Mestský úrad v Liptovskom Hrádku pripravil Silvester pod Skalkou po prvýkrát a možno povedať, že toto podujatie by malo symbolizovať snahu mesta Liptovský Hrádok uskutočňovať viaceré kultúrne podujatia práve v tomto priestore. 3, 2, 1, 2009! Je tu! Vážení spoluobčania, vážení hostia, ja som veľmi rád, že ste prijali aj v tomto chladnom počasí pozvanie tu na Podskalku, aby sme sa rozlúčili so starým a privítali nový rok. Dovolte prostredníctvom aj kamier ostatným zaželať, ktorí tu nie sú prítomní, do budúceho roku, do roku 2009, hlavne veľa zdravia, veľa priateľov v osobnom aj pracovnom živote, veľa dobrých, slobodných rozhodnutí, ale najmä, keď budeme hodnotiť rok 2009, aby sme všetci mohli skonštatovať, že sme s jeho prežívaním spokojní. Práve v tomto priestore odštartujeme aktivity, ktoré by sme v roku 2009 chceli realizovať. V tomto roku by to malo vyvrcholiť už 9. hornoliptovským jarmokom, ktorý by sa mal uskutočniť práve okolo jazierka, hradu a na tejto lúke. Myslím si, že je to ideálny priestor na to, aby sa takéto podujatia v Liptovskom Hrádku mohli koncentrovať práve tu a aby si hrádočania zvykli na to, že kultúra sa presunie viac menej vo väčšine prípadov práve do tejto lokality.